Polícia je na cestě. Si bez šance, otvor a vzdaj sa. Nic som nespravila. Nic si nespravila. Si šéfkou zločineckej organizácie, ktorá v mojom kraji vyčíňa už 10 ročia. Odmaskoval som ťa, Zoro. Mal by si menej piť, Julo. Potom máš halucinácie. Tak ja mám halucinácie. Pred chvíľou si sa mi priznala. Ja tebe? Buď si namol, alebo ja senilná. Nevykrúcaj sa, ty had. Všetko som počul na vlastné uši a vieš čo? Mám tu svedka. Idú. Áno, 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 ja som trikrát senilnejšia ako Zorka. Veď ja ani neviem, ako sa volám. Počúvaj, otvor. Otvor, lebo vyrazím dvere a uvidíš, potom si ma nepraj. Šéfe, čo sa stalo? Zabarikadovala sa tam. Okamžite vyrazí dvere, poďme, to je rozkaz. A prečo, kto je tam? No kto je tam? Kráľovna všetkých pašerákov. Pred chvíľou sa mi bavila, takto do tváre priznala. A teraz sa tam zbavilo zamkla. Napadol ma. Zamkla som sa z obavy o holý život. Neklam, ty stará raketa. To je Zorka? Počujete, ako ma uráža? Je mnou posadnutý. Neopovážte sa ju počúvať. Je to netvor prezlečený za babičku. Šéfe, nepili ste náhodou? Celý deň sa nalieval. Naozaj? Dýchnite na mňa. To čo je za otázku toto? Ja ti takú dýchnem, že ty to dýcháš. Okrem toho malo byť už dávno miesto činu zaistené. Poďme, už tak, čo to je? Tucher? Na čo čakám? Čo stojím? Na čo čakám? Urob baranidlo, poďme, vyraz tie dver. Šup. Áno. Tu je Ida Hrabošová z Krivého. Zlatičko, ja mám pre vás krásnu tému na článok.